si dám. No tak mi pošli tých 10 litrov eurí na ten účet New Jersey. Ja ti potom zavolám, prípadne sa dám, dám všetky peniaze na účet mám. Ty sa len jeden ako zvyčajne si dám. A o moje prachy sa dnes nestarajú. Ja som dnes veľa obchodov spravil a krásny víkend v Dubaji strávil. Pritom na tej čosi chcem, že poviem biznis sa stále vedúť. Keby som tak mal viac času. Veď vyčkaj, ak First Class. Pozor, pozor. Išiel pán dôležitý, ten nápis má na celebrity. Čau, Hugo. Niky. Čo by rád, kamarát? Dá sa kerovnej voláš. A 18 máš? Ja robil na gravky. Keď sa radšej roboty. Kanárik na streche čvirikal. Že šnípal všetky banány, keď šmíkal. Áno? Musia protesty robia. Dúfam, že vás postoje vyhodia. Ja, by som mal len viacej času. Všetky stopy by som vyzametal. Viacej ľudí by som chcel mať. Len ten čas nemusel tak utekať. Radný pán, zlodel nebude sám. Nie to dá však chudá, bude z teba chudá. Oni sa tak mám čo sťažať. Hoci čo si môžu zaželať a mne to dá. Ja celé noci robím, ale ani svoje potreby si nezrobím. Topánky, sukienky, ale nemám aj na zemiakové lupienky. Cez deň málo času mám, opravdené noci dostávam. Pozri radšej na seba, dohodze, veď o tebe by mohla byť celá beseda. Daj mi radšej ešte jeden džús. Na, rýchlo ho vypiť, zatvárať. Vyrobím hriek proti spánku. Niečo však chcem naoplať. Veď na čo mi ten doktorát z chémie, keby som za to nemal nejaké finančné prémie? Vidím, čo ti behá po rozume, premýšľaj o tom rozumne. Vyrobím hriek výborný a tiež ľuďom neškodný. O to nemaj žiadne strachy, hlavne nech sú za to prachy. Ale ľuďom chcem aj pomáhať, len prachy vymáhať. To je veru dobrá vec. Nebudeš ty špinavec. Ľuďom nesmie spánok brať, aby mohli prirodzene fungovať. Čas posteli nesprávny, robotu a prachy nespraví. Ľudia sa chcú zabávať a stále zarábať. Výrobou a nebudeš bamovať. Všetci ľudia ťa budú milovať. Máš veru pravdu svetu, ponúknem ho celému svetu. Do práce sa ja hneď dám, svedomie, veď ty si pán. Riek je už skoro na svete, no zrazu mám však dilemu. Nebude to pre nich znamenať až príliš veľkú zmenu? Tak dať či nedať? To je veľmi dobrá otázka. Tuším sa ti na celý tvrdá láska? Tak dať či nedať? Čo s tým, keď si ho vyrobil? Bola by škoda, keby si ho zahodil. Späť jednoduchšie ho tak ľuďom skúsiť. Daj mu, veď nemáš čo stratiť. Ale ak sa mi nebude páčiť, mohol by si ma aspoň peniaze vrátiť. Toto je síce tiež jedna z možností, ale tak by si nebol taký sprostý. Však si to zjednoduš liekem daj. Vráti rezník a ďalej sa nestaraj. Tak si teda nevedám možnosť túto. Ale dúfam, že počasie nelutujem svoj skutok. Poďte sem, si dobre času viac. Času viac, času viac. Vymyslel som liek, po ktorom nemusíte spať. Viac, času viac. Áno, ľudia veľa času zaberá, myslím si to ja aj vy, aj Hamlet náš. Času viac, každý chce času viac a viac. Tabletka, moja tabletka, tak si vezmi, on ti dáva dobrú tabletku, tak si vezmi, on ti dáva dobrú tabletku. Hacker genius, keď to vymyslel, každý z nás sa s ním spoznať chcel. Muselo byť pre ňa ťažké rozhodnúť, či vymyslieť takúto vec prevratnú. Pomohli mu rozhodnúť sa naše peniaze, veď každý sa na ne aj tak naviaže, veď každý sa na ne aj tak naviaže.
stôly. Rezerve. Ale to ja viem, preto som si sadol sem. Stôl som rezervoval sám, aby som všetkých pri sebe mal. Liek som im ja vyrobil, aby som na nich dobre zarobil. Vymyslel som teda sa kalegu. Nepotrebujem s pánom môjho veku. Úplatok ja zobrať viem. Aj potom rozumiem. No a všetko sa mi pokazilo. Keď ma devča v uniforme uvidelo. Teraz ma doba si vedú. Neužijem si už žiadnu stredu. Wow, tak super vyzeráš. Tak prsia reči nemáš. A všimla si ti uverí. Odteraz už len botoxu verím. A kde si ja to práve vzala? Tabletu som si dala. Viac času na seba mala. A za biznismena sa vydala. Keď som začal liečívať, obchody mi začali nabiehať. Strážil som však prehľadník a to ma priviedlo do úzky. Prišli som osúpaný, som z toho zrozený. Čo? My nemáme už vôbec nič. Ako si to mohol? Tak toto si Tak, či nedáš? Nedať. Teraz, decka, tleskajte. Teraz tleskajte. No, môžete kričať, teraz.